Pokazený domáci spotrebič nevyhadzovať, ale nechať ho opraviť. Motivovať k tomu má nová smernica, ktorú pred niekoľkými dňami schválil Európsky parlament. Pracovníci servisov na Slovensku však varujú. Chýbajú im ľudia. Lukáš Lapšanský pracuje ako servisný technik 6 rokov. Denne funguje na mobilnom telefóne a náradie si nosí v aute. Každý deň vyrazí minimálne za 7 klientmi opraviť práčku, umývačku riadu, kávovar či iný spotrebič. Ako tvrdí, kvalitných servisných technikov je málo. Momentálne sa to dá zvládať, ale v budúcnosti neviem, ako to bude, nakoľko mladí ľudia moc nechcú robiť túto prácu, nakoľko je aj fyzická, aj psychická. Ponovom budú výrobcovia či opravári o 2 roky povinný spotrebiteľovi opraviť spotrebič v primeranej lehote za dobrú cenu, a to aj po uplynutí jeho záručnej doby. Europarlament chce touto zmenou prispieť k tomu, aby ľudia pokazené domáce spotrebiče nevyhadzovali, ale dali opraviť. Asociácia priemyselných zväzov a dopravy vidí riziko v tom, že populácia starne a počet študentov elektromechanikov úžitkovej techniky, teda potenciálnych opravárov, je málo. V roku 2019 študovalo tento odbor na Slovensku 51 detí, dnes je to len okolo 21, pričom najväčší problém bude mať ten sever-západ Slovenska. Tá potreba trhu práce už dnes, keď sa na ňu pozrieme, by sme potrebovali 45 nových opravárov ročne. Viaceré školy odbor elektromechanik úžitkovej techniky viac neotvárajú, fungujú však iné príbuzné odbory. Na jednej z bratislavských stredných odborných škôl je záujemcov o štúdium dostatok. Po skončení školy by mali zvládať servis a montáž rôznych chladiacich a klimatizačných zariadení. Montáž zásuvek ma baví a taktiež aj klimatizácie. Veľa kamarátov sú radšej športovci, nezaujímajú sa o takýto odbor. Ja už som od malička na elektrotechniku. Práve, že my vnímame za posledné roky naozaj nárast počtu záujemcov na našu školu. Určite sú medzi nimi aj práve také odbory elektrotechnického zamerania. Škola tvrdí, že mladých je potrebné motivovať, a to napríklad organizovaním rôznych interaktívnych dielní či praxou priamo vo firmách. Potom by sa nemalo stávať, že vyštudujú napríklad elektromechaniku, no budú robiť niečo iné. Silvester Roštár, RTVS.